Prebral som pre vás 3 príklady a povedzme to fungujúcich teplárskych riešení, ktoré sú na báze, ktoré sú nízkoteplotné. A ešte predtým by som chcel vysvetliť, ako vlastne sa generačne vyvíjali systémy CZT. Asi každý z nás zažil ešte tie staré systémy, ktoré ešte aj fungujú v niektorých veľkých mestách, napríklad New York, ktoré boli na báze pary. Ľahko identifikovateľné boli, že to bola vždy jedna veľká trúbka, ktorá mala prívod pary a potom malá trúbka vrátny kondenzát. Tie potrubia sa ťahali na kilometre ďaleko. Párne systémy boli založené zväčša na jednom veľkom fosílnom zdroji, ktorý zásoboval podstatne veľké oblasti. Následne sa prešla na druhú generáciu, to už bola horúca voda, horúca v zmysle, že mala nad 110 stupňov a pod tlakom. A ten princíp bol rovnaký, že takisto boli vlastne veľké centrálne zdroje niekde mimo mesta, čo na jednu stranu bolo fajn, pretože to vzdušne priamo v mestách nebolo znečisťované, ale opäť využívali sa hlavne fosílne zdroje, už do toho prichádzala aj kombinovaná výroba elektriny a tepla. Tretia generácia, čo je asi najvyužívanejšie systémy v súčasnosti, sú založené na teplej vode. To je voda, ktorá sa definuje do tých 110 stupňov, takisto je pod tlakom, záleží od prípadu k prípadu. A už sa začali využívať aj preizolované potrubia, ktoré jednak zľahčovali montážu. Často sa vyskytujú aj plastové potrubia, ktoré sú ešte rýchlejšie na montáž. Do toho sa zlepšovala regulácia, riadenie kompaktnými výmenníkovými stanicami. No a zdroje sa začali zväčšovať. Už to nebolo o jednom zdroji, ale kombinovali sa viaceré zdroje a začalo sa akoby tieto zdroje synchronizovať podľa toho, aby tá prevádzka bola čo najefektívnejšia, najekonomickejšia. Ten state of the art v súčasnosti je 4. generácia, ktorá ale už nezáleží len od toho, čo ponúka akoby daná oblasť, ale už aj priamo od spotrebiteľov samotných, pretože vyžaduje určitú tepelnú ochranu budovy a určitú energetickú efektívnosť aj vnútorných vykurovacích okruhov, po prípade okruhov na teplú užitkovú vodu. Táto 4. generácia v nej sa začali využiť vo veľkom aj sezónne akumulácie, nielen okamžité vo forme nejakých veľkých zásobníkov, ale už aj presun akoby tej tepelnej energie, hlavne zo solárnych polí so solárnymi kolektormi na prechodné obdobie na začiatku vykurovacej sezóny. Na to, aby bol tento presun tepelnej energie čo najefektívnejší, tak ako som spomenul, je potrebné podstatne zlepšiť tepelnú ochranu budov a zároveň skontrolovať dostatočnú dimenzáciu vykurovacích telies, prípadne vykurovacieho systému samotného. Výhody ešte podstatné, ktorú som nepovedal, je, že ako ideme zľava doprava, tak vlastne klesali tepelné straty logicky v potrubiach, keďže sa bavíme o nižších teplotách. Vo veľkom sa v 4. generácii využíva aj odpadné teplo, ktoré takisto jednoducho, čím viac odpadného tepla chceme využiť, tým je lepšie, keď pracujeme s nižšími teplotami v systéme, pretože môžeme z neho viac získať, viac energie. 5. generácia, čo je už, dá sa povedať, taký skôr také vývojové štádium, nie je ešte uplatňovaná úplne bežne, tak tam ten systém sa mení. Bavíme sa už len o vlažnej vode do nejakých 30-35 stupňov, ktorá koluje systéme, ktorý môže byť štvortúbkový, alebo je to taký len okruh, ktorom vlastne koluje vlažná voda, ktorá je odoberaná do lokálne inštalovaných tepelných čerpadiel a tie dvíhajú vlastne teplotnú úroveň a na základe toho sa vykurujú príbytky. Tu je podstatné povedať, že je to väčšinou doména nových štvrtí. To je veľmi ťažko aplikovateľné pre prestavbu CZT. Ako som spomenul, pripravil som si 3 príklady. Snažil som sa dať také príklady, ktoré sa vzájomne líšia.
Na začiatok asi som chcel začať priekopníkom v nízkoteplotných systémoch a to je Dánsko. V mestečku Hoyetastrup majú implementovaný systém, ktorý kombinuje veľa zdrojov tepla a zásobuje všetky typy kategórie budov. Zaujímavé je, že sa nejedná len o zásobovanie teplom, ale aj o zásobovanie chladom. Ešte možno na začiatku som mohol spomenúť, že prečo tí Dáni sú priekopníci, a to je hlavne z dôvodu, alebo aspoň ja to mám za to, že je to hlavne z dôvodu, že všetky tie teplárenské spoločnosti v Dánsku majú iný systém vlastníctva. Oni sú to, tak povediať, slovenské družstvá, ktoré sú vlastnené samotnými odberateľmi, ktorí majú to vnímanie nastavené trošku inak asi ako my a snažia sa akoby tlačiť na ten manažment, ktorý prakticky oni zamestnávajú, aby sa veci hýbali. A samozrejme ten manažment musí byť aktívny, aby niečo takéto vytvoril, ale asi toto bude ten hlavný dôvod, prečo oni postupujú tak vpred. Samozrejme už na mnoho prípadoch sa aj popálili, ale tak to už býva, keď nastáva pokrok. Maximálna teplota vody v systému v špičkách je okolo 70 stupňov. Využívajú sa tu hlavne tepelné čerpadlá. V tejto oblasti bol vlastne problém s podzemnou vodou, ktorá začala byť veľmi vysoko, tak to vyriešili práve, spojili užitočné z efektu, alebo ako to povie, a vlastne využili to na to, že vodu, ktorá bola príliš vysoko, používajú ako nízkopotenciálne teplo pre teplné čerpadlo a následne tú vodu nevracajú naspäť, ale majú povolené ju dávať do recipienta, čo je blízky odvodňovací járok vedľa toho mesta, ktorý vlastne slúži na tento účel. Tým pádom vyriešili aj to, že im zatýkali pivnice. To je jedno teplné čerpadlo, ktoré tam majú inštalované. Ďalšie teplné čerpadlá sú z miestnej banky. Je tam Danske Bank, ale myslím, že to je Nordea. Je to teplné čerpadlo, ktoré využíva odpadné teplo banky a veľkej serveriny, ktoré tam majú. Podobne sú inštalované teplné čerpadlá v privátnych hoteloch. A najnovší projekt, alebo jeden z tých najnovších je City2 Mall, kde sa inštalovala aj fotovoltika na strechu tohto nákupného centra spoločne s teplným čerpadlom a takisto sa využíva vlastne odpadné teplo z chladiarenských zariadení. Nejdem asi nejak podrobne vysvetľovať, ako je to tam prepojené, ešte by som spomenul možno tým, že sú tu odborníci, že je tu inštalovaný v okolí mesta jamový zásobník, ktorý nie je nabíjaný len prebytočným teplom z tejto lokality, ale je to súčasť vlastne toho projektu Greater Copenhagen a sú tu veľké trubky, ktorým je ten jamový zásobník prepojený a oni ho využívajú vlastne tak, že ho nabíjajú aj z iných častí Kodane. Nie je to úplne typický sezónny jamový zásobník, je to skôr taký mesačný a cca 30 krát do roka sa nabíja a vybíja. Ešte som vlastne spomenul, že vlastne kodanský zelovod kúpil starý zelovod, ktorý bol v tejto oblasti a takisto sa tam inštaluje, možno že už aj nainštalované teplné čerpadlo, ktoré taktiež bude zapojené do tohto systému. Podobne aj chladenie, aj vykurovanie. Potom by sme preskočili teda do exotiky a zasa v tom majú prsty Dáni. Spoločne s autonómnou republikou, alebo ako sa nazýva Tibet v súčasnosti, sa rozhodli robiť projekt tzv. Solar District Heatingu. To je čisto založené, alebo vo veľkom založené na využívaní
tepla zo solárnych kolektorov, z veľkých solárnych polí. Možno sa to zdá divné, že je to rovná v Tibete, čo je náhorná pahorkatina. Každý si predstavuje, že je tam veľká zima, ono tam zima je. Aj tá náhorová vypočtová teplota je tuším okolo minus 15 stupňov, ale podstatná výhoda toho Tibetu je, že tá zima je suchá a jasná. Čiže oni tam majú prakticky non-stop cez zimu slnečný svit. Aj ten jamový zásobník, ktorý drvie väčšine je využívaný ako sezónny zásobník tepla, tak v tomto prípade je využívaný ako okamžitý zásobník tepla, ktorý tú solárnu energiu posúva z dňa na noc, prípadne z dňa na zamračený deň, ak sa vyskytnú nejaké snežné prehánky. Čiže toto je aj dôvod, prečo je extrémne vysoká tá solárna frakcia, až 90% je vlastne pokryté vďaka solárnym kolektorom a tomu jamovému zásobníku, čo je extrém, asi si to predstaviť pre naše podmienky. Každopádne sú tam inštalované dva ďalšie elektrokotly, ktoré slúžia ako zálohu a špičkový zdroj. Čo ma prekvapilo, keď som si pripravil túto prezentáciu, je to, že projekt som poznal, ale nejak som moc neveril popravde, ale začína sa rozširovať. Zistil som teda, že prebieha rozšírenie, že sa oplatil a prebieha rozšírenie tohto systému o ďalšiu podstatnú časť solárneho pola, plus sa budú inštalovať ďalšie zálohové na zálohu dva elektrokotly. No a posledný príklad, ten asi poznáte, ten najznámejší príklad nízkoteplotného zásobovania teplom, je z Holandska, z mestečka Heerlen. Je asi čiastočne uplatiteľný aj na Slovensku, kde vznikajú prázdne banské priestory. V Holandsku sa rozhodli, že tieto banské priestory niekedy v 2004 tuším začali byť nejaké prvotné projektové náznaky, že ich zaplavia vodou a následne budú túto vodu využívať skrz tepelné čerpadlá a jednak na vykurovanie a reverzové na chladenie. V prvej etape sa inštalovala vlastne systém len pre dve budovy. Systém bol tvorený dvoma vrtvmi hlbšími pre čerpanie teplejšej vody a dvoma väčšími plus jeden reinjektážny vrtv. A špičkové zdroje boli plynové kotly a na chladenie boli inštalované chillery. Problém tej prvej etapy bol ten, že sa im ako si začala tá voda ochladzovať a nestíhala vlastne regenerovať. Čiže musela nastať druhá etapa, kde poriešili tento problém, a to tým, že vytvorili samostatné reinjektážne vrty, ktoré už neboli akoby neovplyvňovali to akumulované teplo, ktoré v tej vode chceli mať. A zároveň sa rozšírili oblasti, vytvorili sa také menšie klastre, kde sa vlastne vytvoril systém, ktorý priorizoval výmenu tepla, respektíve chladu, najskôr medzi tými oblastiami, respektíve v tých oblastiach, potom medzi tými oblastiami a až následne do tých podzemných priestorov. Asi v tomto projekte sa prvýkrát začalo spomínať to slovíčko prosumer, teda ten slovenský to je asi aktívny odberateľ alebo niečo také. To znamená odberateľ, ktorý nielen odoberá teplo alebo chlad, ale ho aj dodáva. Zároveň sa pridali ďalšie zdroje tepla, odpadné teplo z datacentra, supermarketu a priemyselnej prevádzky. Tu sa naozaj bavíme o 5. generácii, to znamená maximálne tie teploty sú nejak na úrovni 30 stupňov, takže naozaj to odpadné teplo sa dá využiť z o mnoho väčšieho počtu priemyselných alebo podnikateľských prevádzok. Tretia etapa, ktorá je najnovšou etapou, tak tá vlastne sa snaží zoptimalizovať ten systém, lebo predstavte si teda, že ak je ten systém takto obojsmerný, tak asi to nebude jednoduché nariadenie, čo určite nebude jednoduché nariadenie, tak sa to snažia vlastne posledné roky čo najviac adaptívniť nejakým inteligentným riadením, aby sa vlastne čo najlepšie to balancovalo medzi tými klastrami, najlepšie sa hladili špičky a dôležité je samozrejme aj synchronizácia s elektrinou.
To by bolo asi všetko. Ja možno takú zaujímavosť poviem, že zrovna v tej tretej etape akože nastávajú nejaké problémiky a musia to riešiť, pretože je to zložitejšie, než si predstavovali. Každopádne som to možno uzavrel tým, že ten prechod na nízko teplotné systémy CZT je vlastne z môjho pohľadu to, čo je reálne možné CZT zachrániť pri konkurencii decentralizovaných zdrojov tepla. A to z toho dôvodu, že CZT je vlastne jediný systém, ktorý je schopný zbierať odpadné teplo, ktoré bude naozaj kruciálne v budúcnosti, pretože tým, že chceme byť čo energeticky čo najefektívnejší, tak potrebujeme odpadné teplo čo najviac zužitkovať a bez tých trubiek sa to nedá. Čiže z tohto pohľadu CZT pri jeho generačnej zmene bude hrať veľkú rolu. A tu sú teda ďalšie výhody, ktoré má tá generačná zmena, či už spomínaný dekarbonizačný význam, ale aj schopnosť akumulácie tepla, ktorá tiež je závislá vlastne, výhodnejšia akumulácia je vždy pri nižších teplotách. Tak, to je asi všetko odo mňa. Neviem, že či teraz budú aj otázky, alebo